Veď vám to bol takedy inakší svet ako teraz. Kedy si ľudia neskývražili toľko, neumárali sa, aby čím viac našporili. Ale čo mali, to zjedli, zapili si, zasmiali sa. Lepšie im to potom strobilo. Vtedy, ak si neznal dačo na žart povedať, nemohol si sa ani ukázať medzi ľuďmi. Len ešte vtedy žila jedna kráľová dievka, tá zase... Nedaj Bože usmiať sa, ani len svojim vohľačom. A tých by bola mala na každý prst po 10. Taká bola krásná a bohatá. Rodičia si s ňou nevedeli rady. Napokon dali vytrúbiť po celej krajine, že toho človeka zlatom odvážia, kto by ju rozosmial. Tu sa hrnuli smiechotári zo všetkých strán, lenže každý s dlhým nosom odišiel. Konečne... Nikto viac sa na to nedával. Ale vraj na veky nájde sa majster do remesla. Pán kráľ utrápený sedeli pri panne dievke, aby ju trocha rozvraveli, keď sa tu odchýlia dvere a kto si strčí dnuka rozšuchranú hlavu. Prosím, ponížene, či sú pán kráľ doma? No a ty si kto? Čože tu chceš, ty huncút? Prosím, ponížene, prišiel som si pravdu potvrdiť. Čo za pravdu, akú pravdu? Či nemáš doma richtára a stolicu? Mám doma richtára a mám aj stolicu. Ale popravdu som si dovolil prísť, prosím, ponížene, za vami. Ale tá si chod za svojim richtárom, hlava strapatá. Ej, prosím, ponížene, nerád obchádzam inštancie. Ale keby hádam... Len vy rozpovedzte, čo za galibu máte. Ty hovoríš. Ona prehovorila. Po toľkom čase dcérenka moja jediná. Veď ty máš jazyk. Duž teda, ty huncu, tisko, ty máš aj šťastie. Rozvravil si princeznu, tak teda rozpovedz tú svoju galibu. No veď, na to som prišiel. A tak si Kubo, kraviar z našej dediny, zavesil baranicu na vatráľ a postavil sa tak, ako bol v húni, v opasku, nohaviciach a krpcoch pred pána kráľa a pred tú jeho dievku. Začal si ho len tak po svojom, ale pán kráľ už teraz počúval, keď len počúvala aj tá jeho dievka, čo každého odbila, ako ústa otvoril. Počúvajte teda aj vy. Na verejnú známosť sa dáva, že každá krava mlieko dáva. A že je to vec tak istá, zná každý z nás dozaista. No však nevie celkom iste to, čo stojí v tomto liste. Každý občan, pekne vedno, či má, či kravu nemá, to je jedno, platiť musí kraviara. To je príkaz richtára. Tí, čo kravu nemali, neboli veru s richtárovým príkazom spokojní. Taký bol aj občan krajec. Povedal si, že keď kravy nemá, ba ani len nebožiatko, teliatko, musí dačo vyhútať. A tak sa aj stalo. Vykresal kravu z dreva a dal pastierovi na pašu. Ešte mu pohrozil, aby ju dobre napásol a každý večer pekne ako druhé do domu dopravil. Hej, krávky moje, krávky, si chravý je čas.
Jeseň sa končí a ja mám veru za nechtami okrem smútku aj zimu. Aj, takto si vatričku založiť nebolo by od veci. Lenže kde? Tu v šírom poli nenájdem čo je len jedinú triesočku. Hej, ale riadne priziaba. Pravda, zahraj. Ani tebe nie je dva razy dusno. A čo tak? No vidíš, vedel som, že budeš súhlasiť, že si pekne krajcovou kravou prikúrime. Hej, Rysuľa, kdeže sa to táraš? Hej, Kubo, počkaj. Dobrý deň, Boženík. Nedobré je na teba, Kubo. Občan krajec sa bol žalovať Richtárovi, že si mu kravu porúbal. A on splácal od nej, ako bol Richtár prikázal. A tak pán Richtár rozhodl jednoznačne. Kravu za kravu. A tak máš priviesť tvoju kravu pred slávny súd. Hej, nesúcej, pán Boženík, vonkoncom je nesúca pred slávny súd. Povedzte, nech málo pozhovejú. Kým ju trochu občešem, obriadím. Poviem im, poviem, len dlho nezdržuj, aby boli veci na poriadku. Nuž, Kubo, dobre sa maj. Hej, páni, nebudete si vy mojou kravkou gamby mastiť. Pretiahnem vám popod nos inakším mastným pierkom. Vyviedol Kubo kravu na holohumnicu a tam zabil. Meso povešal na pánty, že ho na druhý deň bude predávať. A kožu vypchal na drevené štuligy, že vedi krajcová krava len na takých drevených štuligách stála. Ale tu pán Richtár vydali zákaz, že kto sa opováži od kraviara čo len za babku kúpiť, utratí i meso, i peniaze a ešte ho i na škripec natiahnu. Neboráči kraviarčík neutržil nič, bo ľudia sa báli prestúpiť richtársky zákaz. Iba farárov Dunčo aj s kamarátmi sa postavili v humne pod pánty a oblizovali si pisky, hľadiac hore na meso a krútiac chvostami. Aha. Vy by ste radi kúpiť, ale nemáte peniaze, čo? No, nič to. Veď ja vám zverím. Viem, či na kožobu pristanete. A keď si prídem pýtať, zaplatíte? Hej, vy, už sa nemôžete ani dočkať, kým vám ho dám, čo? Tak sme teda dohovorení. Náte, moji, náte. No ale, čo s ostatným mesom? Dám ja toho navariť, nadusiť, nasmažiť. Zavolám všetkých susedov na hostinu. Veď ja zdám a potom sa to voľa ako cez zimu prechovajú. Susedia sa najedli, napili, zaďakovali a aj rozišli. Ale ďalej sa ani neobzreli o kraviára. Od susedov mal svätý pokoj. Ale doma mu žena každý deň iba tú istú pieseň húdla, že či nevidí, že mu deti na peci dobre nepomrú od hladu. Milý Kubo hútal a hútal, až mu počase prišlo na pamäť, že na fare má dlžníka. Rozhodol sa, že sa tam vyberie a milého jednookého Dunča pred jeho pánom, jednookým pánom farárom, vytresce. Chodí po fare, chodí po celom dvore, po kôlni, po stodole, ale milý Čučko, ako by sa bol pod zem prepadol. Iba čo hlavu nastrčil cez dvere do farárovej svetlice, zazrie Dunča rozťahovať sa pod stolom. Či si tu, ty pes lepý? Zaplať, čo si dožen. Čo si to dovoluješ?
Nuž ale ty mňa budeš ešte slepým psom nazývať? Či ty nevieš, kto som ja? Ako by som nevedel, ale to pes, prosím. Ja, že som ti pes? Nezna boh, nerúhaj sa. Ako si som pozabudol, že aj oni radšia byť na jedno oko. No tento. Veď počkaj, a čože som ja tebe do žen? Ty žobrák, ty niktož. Veď ja už nič, ja sa už porúčam. S pánom Bohom. Dunčo, piho, hej. Počkaj, šelma, i tak mi neujdeš. Na chudáka Kuba bolo veru zle nedobre. Pán slúžny mu nasúdil za urážku farára 100 kijov kijovatých. Chudák kraviar to iba vtedy zvedel, keď sa mu dráb aj so 6 chlapmi pred pastierňou postavil, aby ho pod holými vidlami odviedli do stolice. Druhej rady nebolo, iba zadnými dvermi do poľa a z poľa do šírého sveta. Chodí po tom šírom svete od dediny do dediny, od mesta do mesta. Raz si tu v meste zastane a čuduje sa, čuduje, lebo ešte nikdy nevidel taký vysoký dom a k tomu ešte všetok zelený. Hej, či to tu divné vápno rastie, keď takto na zeleno bieli? A tie obloky? To sú ako u nás dvere. Oj, ja či idú vysoko nad jedno druhé. Ba či tu ozaj sliepky vládzu vyletieť hore na pánty, keď je to taká výšava. Ale kdeže sú tu chlievce pre svine? A stajne pre kravy? Veď tu ani statočných vrát, ani dvora, ani nič. A čože ty tu, chlape, takto čudne hútaš? Trepeš tu dve na tri a zízaš ani tela na nové vráta. Dumám, veru, dumám. Hútam si ja, hútam. Len mi to ťažko do kotrby vchádza. Už ty, heňupák, či ty ani nevieš, kde si? Veď tu stojíš pred kráľovskou palotou. Ale ja? Pred kráľovskou palotou? Hej, tak mi bysťu svete, voľačo aj o kráľovi povedzte. Hej, zle nedobre je s našim kráľom. Princez nám ochorela. Nie je to s ňou vôbec reči. Král vyhlásil, že dá zlatom vyvážiť toho, kto jeho dievke dobrú vôľu prinavráti. Takto zlatom sa odvážiť? To by nebolo zlé. A to vieme všetci. Ale zatiaľ sa to ešte nikomu nepodarilo, aby splnil kráľovú podmienku. A veď dáko bolo, dáko bude. Hútal, Kubo, hútal, ako by sa do kráľovskej paloty dostal. I začal obchádzať okolo domu, že veď len bude mať dakde dvor a záhradu a tam sa ľahko prešvihne cez plot. Lenže čím ďalej obchádzal, tým bol smutnejší. Ani len poriadného plota nebolo okolo tohto domu. Len brány a brány a pod každou aj podvoja vojaci s iskriacimi šabľami. Raz predsa ale ďaleko, varí až hen u 10. suseda, bol pustý múr. Hop, a už bol za múrom. Bola tam nebodaj záhrada, ale povážte, prosím vás, tú hlúposť. Trocha petržlenu, alebo mrkvy? Nikde. Ako to treba poriadnym gazdinám. Iba kvety, a kadejaká tráva a kriaky. Pustil sa teda po tej tráve a pomedzi kvety. Ani nevedel o šťastí, že bol už na dvore u pána kráľa. Ale je to za dvor. Čo by len jednej smeti na ňom, jeho stará nikdy tak izbu nezametie. Nuž ale predsa, kdeže tu z toľkého domu smeti podievajú? Veci ich varí len dokasne neodkladajú a hnoj, že odpytujem pekne, kde vynášajú? Veď ho len ako ihlu ukryť nemohli.
Zobral sa on smetisko a hnojisko po všetkých kútoch hľadať. Hej, a čo ty tu šelma stonoha po kráľovskej palote špehuješ, ha? Zastrelče špeha, našiben s ním. Hej, to by už nebolo bývalo s kostolným riadom takto nič po nič človeka našiben doniesť. Pán vojak, veď ste vari len po chabehu by nepojedli. Veď som ja Kubo, kráviar z našej jediny. Iba to hľadám, kde si tu pri takom gazdovi, ako sú pán kráľ, trus vynášate. A potom, rád by som k pánu kráľovi i jeho pani dievku rozosmiať. Aha. No, veď ja nič, dobrý človek. Veď ja vám nedám ublížiť. A keď vás ja upravím k pánu kráľovi, len mi štvrtú čiastku slúbte z toho, čo dostanete, keď kráľovú dcéru rozosmiete. Prečo nie? Len ma tu počkajte. Už teda, dobre, pozri sa. Pôjdeš tu krížom cez nádvorie. Za baštou zabočíš doľava. Doľava. No. Potom prejdeš asi 30 krokov a zahneš doprava. Doprava. Po 42 krokoch zase odbočíš doprava. A nezabudni, musíš prejsť cez tri stráže. Už teda... Ďakujem pekne. Len ma tu počkajte. Odplata vás neminie. Vykročil si náš kraviár pekne smelo. Lenže každá stráž zrevala naň ako hrom, takže za každým mal z dvoch spadnúť. Každý vojak vyzvedal, že kde ide. A keď im vysvetlil, pekne od neho vydrankali po štvrtine z toho, čo dostane, keď kráľovskú dcéru rozosmeje. A tak som tu, pán kráľ. Lebo Kubo, kráviar z našej dediny, to je nikto inakší, len ja sám, ako ma tu vidíte. A porozprával som vám všetko, ako sa mi vodilo. A rád som, že sa vaša pani dievka pri tej rozprávke aspoň tu i tu pod jeden kútik usmiala. Dobre, dobre si urobil, synak. No a teraz, čo si žiadaš za tú rozprávku? A veď som vám hneď z počiatku povedal, že som si prišiel pravdu potvrdiť. Ale... Pravdu, pán kráľ, len čo je pravda, to mi potvrďte. Mojich od slávnej stolice nasúdených 100 kijov kijovatých. Ale Kubo, Kubíčko, veď nežartuj, no. Veď ja to myslím naozaj, že ťa dám zlatom odvážiť. Keď si mi už dcéru rozveselil. Hej, pán kráľ, to ja myslím naozaj, aby ste mi potvrdili, a to pečaťou, mojich 100 kijov kijovatých, ako môj diel za to, že som vašu pani dievku rozveselil. Aha, no. Aby som tým štyrom tam vonku nič drža neostal, čo si odo mňa po štvrtine vydrankal. Áno, áno, ach, otecko, potvrd to. Veď bezočivé stráže si tú príučku dávno zaslúžili. No, nech je teda po tvojom. Potvrdzujem tých 100 kijovatých pre smiechotára Kuba, ale na nohavice tým štyrom, čo si vydránkali po rovnej štvrtine z toho, keď nášho Kubíka inak predo mňa pustiť nechceli. Ale tak nič po nič ani nášho Kubíka nechceli od seba prepustiť. Kráľ mu dal ukázať, kde má svoje stajne, i to hnojovisko, ktoré bol Kubo tak hľadal, ustanovil ho kráľovským kraviarom a že si smie aj ženu, aj deti k sebe pojať. Kubovi teda od tých čias bolo dobre, aj so ženou, aj s deťmi. A čo viac, kráľ mu daroval z tých 100 kráv jednu na výber. A tá krava mala zvonec. Už je tej rozprávke koniec.